opäť som kritik slovenského hokeja, lenže ja nesom kritik, ja len hovorím pravdu. Tu je to veľmi nebezpečné. Keď ty povieš otvorenie kritiku, tak v tom momente si nepriateľom tých, ktorí sú momentálne pri vesle. Pýtam sa celé hokejovej verejnosti, dokedy budeme ticho? Či všetko je opäť v poriadku? Opäť dostaneme šancu, nevadí chlapci. Ďalší rok to vyjde. Kým sa my nespamätáme skoro, tak nevidím, kto bude 2011 hrať. Kde je Tatar? Vynikajúci junior. Na čo my máme dvoch ľudí, ktorí majú pôsobiť v Kanade a pozorovať hráčov, keď tí hráči nechcú prísť? A nebojí sa Jágr, že bude zraniť, však zarába 10 miliónov a nastúpi za to Česko a Eliáš letí rovno z letadla na plac. Stane sa. Nerobiť tragédiu, je to šport. Berme aj takú stránku. Ale toto, čo sa udialo teraz, už je silná káva. A keď toto prehľadneme, zoberme si príklad z Česka. Futbalistov, ktorí prehrajú jeden zápas so Slovenskom a viete, čo sa tam dialo. Keď u nás sa nič nebude diať, tak je to totálne chore. Sa veľmi teším na to, že čo budeme mať, jaké výhovorky. No, my potešíme fanúškov proti Norsku. Však ja neviem, či Nóri nastúpia s bielými palicami zajtra ako slepí, tak proti tým vyhráme. Pýtam sa, aká je naša liga, keď jeden hráč je nominovaný v národnom ústve. Ja súhlasím s trenérmi, že nenominovali s hráčov z našej ligy, lebo na to výkonnosti nemajú. Prečo není tu u nás ten vývoj taký, ako je v ostatných zemiach, ktoré nastupujú, či je to Bielorusko, či je to Lotyšsko, či je to Maďarsko nakoniec, s ktorým keď sme vyhrali, tak sme sa objímali, a keď sme boli majstri sveta a sme sa všetci tešili, pritom prídu Rakúšania a naložia im šesku. Dnes je ekonomická situácia taká, že hrajú deti ekonomicky dobrých založených rodín, lebo super talent nemá na to na hokejku, na 6000 hokejku alebo 20000 korčule. Treba siahnuť na to, aby sme začali budovať dnes mužstvo pre rok 2011. A nedívali sa na to, aby som ja mal osobný úspech, že dokážem, že som o jedno miesto skorej ako ten druhý. Třetina, Aleš Kotalík po nádherné akci Jaroslava Hlinky 5-0. 30. minuta a česko-slovenská, respektive slovensko-česká spolupráce. Obšut sklepl pro Romana Červenku, který dal druhý gól na mistrovství a v zápase 6-0, 7-0. Milan Michálek v prvním zápase po posílení českého týmu, stejně jako Patrik Eliáš 9-0.